Čaute, vítam vás v tom mojom vysnívanom videu. Ako som povedal, dneska vám predstavím moje Lego mesto, zoznámim vás s ním, poviem vám moje plány a potom ešte vám ukážem aj Lego vitrínu. Ukážem na tie biele dvere, pretože nechcem, aby ste to ešte videli, ale hneď vám to ukážem. 3, 2, 1. Čo vidíte, toto je moja prvá Lego vitrína. Takže ukážem vám, mám tu takéto lietadlo, nejakí títo kozmonauti, tu mám ešte tie na Lego, neviem presne, ako sa to volá, to je jedno. Akože proste toto niečo také planetárne, lietadlá, hej. Tuto ďalej, čo vidíte, tu mám Lego Harry Potter, no a tuto, ako vidno, tak tu mám akože zozadu, vidíte akože ten vnútri, akože čo sa deje, nachádza. Tuto je tá hlavná väža, akože tam tá najvyššia, no výškový rozdiel Lego veľmi nespravilo, ale nevadí, je to stále dobré. No, tuto je tá hlavná hala, kde akože jedli a tak. Mali na začiatku školského roka také privítanie a tu je tá astronomická väža s lektvarovňou. Tu sú aj mandragory a tu sú také doby ocenenia. Tuto mám také zbierané akože noviny, neviem presne, či je toto fialové. Tuto mám Harryho rodinu, bez Harryho. Harryho prvý pohár, ten triednický klobúk a šatku s dementorov. Tuto je ten les v tretej časti, čo sa stratil. Tam ten Sirius ako vlkolák a Harry spravil svoje prvé svoje poriadne kúzlo. Tam vzadu, čo vidíte tú budovu, tu som spravila akože z vlastných materiálov, lebo som našiel ešte také kocky a povedal som, že škoda to nevyužiť. Tu nižšie mám taký môj tiež stávaný bez návodu tobogán s bazénikom. Hej, tuto som dala aj vodu, že mi tečie. Tuto je také audičko, Lego Technik auto. Mám zatiaľ iba jeden druh, akože hore mám ešte viacej odložených. A toto sú také detské výstavy, hej, postavené. No. A môžeme ísť na tú zaujímavejšiu časť. A to je časť, kde sa teraz dostaneme, to je to moje Lego mesto. Dúfam, že sa na to tešíte, lebo ja hej. Takže ja dám takto dolu. Môžete sa pozrieť. Toto je Lego mesto moje. Vyzerá to ako zatiaľ takto. No a ja vás s ním idem zoznámiť, mám tu aj Lego vlak, hej. Mám ešte kravicu. A dneska mi prišiel tento Lego set, ktorý chcem v ďalšom videu rozbaliť, hej. A postavať, neviem ako ho idem stavať, lebo jednu ruku mám off, lebo mám ju zlomenú a v sádre. Takže tak. No a poďme si to prejsť. No tuto je taká zatiaľ vlaková stanica, lebo ešte nemám priestor alebo ešte nejako to zorganizované, kde dám tú veľkú vlakovú stanicu. Tuto mám takto cestu, hej. Auta, bicykel, hej, policajné auto. Tuto mám odstan, pumpu, hej, v kontajnere, ktoré sú vonku, neviem z akého dôvodu. Dobre, poďme na tú druhú stranu, tu je takto železnica, hej. Až ku vlaku, hej. No a poďme sa pozrieť na to, čo tu mám. No dobre, mám tu takúto policajnú stanicu, vnútri auto, hej. Tu sú policajti. Toto je ináč môj prezident, hej. Toho som si zvolil. A toto je ten, čo je tam dolu, čo ho vidíte tam pri tom aute policii. Tak to je jeho zástupca. Tuto mám takto halu, hej. Tuto dole je kaviareň a vypočúvanie. Tuto je akože práce a tuto je tiež vypočúvanie. Tu máme nejaké nápoje, kávovary a vodu. Ďalej tu mám aj burger, hej, kde chodia všetci, napríklad títo smetiari tam chodia papať. Vidíte, že sú tam dvaja. A tak, tuto mám aj ten, akože, čo bývajú mekáči a tak. Väznicu som dala zatiaľ sem, lebo ja ju teď nechcem dať, ale ja si ju dám potom do toho ďalšieho mesta, to potom budem ďalej. Tu je aj ostan, no. Toto mi spadlo zase. No. A
tuto mám tie koše, tu je značka 50 a toto je moja hasičská stanica, ktorú som si ja prestaval. Tento bus tu je fakt super, ktorú som si ja prestaval. No a tuto je hlavné námestie, ešte tam dozadu ho vidno, to by som ešte chcel trošku vydekorovať. A tuto je taký mini parčík, tuto teta polieva. A u mňa v meste sa koná takzvané beach party, ktorá býva každé 3 mesiace. Nejaké oslavy alebo také zhromaždenia mesta, nejaké informácie, rozhlas, hej. A tu máme semafor, čo bude pre ďalšiu cestu. Ešte minule, keď som robil, to som ešte nemal video, som robil tento chodník tuto, hej, lebo bola cesta, no mi sa to nejako nepáčilo. Musíme aj tieto časti, tuto je taký kanál, lebo mi došli kocky. No nevadí. Tuto vzadu horí, ale toto, čo vidíte, tam s tými umývadlami, to by mal byť nejaký medokyž alebo nejaký prameň. A tuto sú mestské hodiny. Hej, takže centrum, park a tak. Tuto mám novinový stánok, kde sa dajú podať tikety, teta teraz dáva tiket a noviny, hej. A toto je môj obchodný hotel, hej, pretože na prvom poschodí je obchod, hej. Keď sa pozrieme tak vidno tam aj obchod. Akože nejaký stôl je tam a tam je zadu pokladňa, no nevidno to, ale chcel by som v ďalšom videu ukázať, čo je zozadu, ako to vyzerá. To možno na budúce. A hore je hotel a tam je wellness bazény. Prečo je to takéto písané? No pretože nemám takéto akože náplasty, alebo akože, ako to nazve, nálepky, samolepky. A chcel som, aby to bolo, že je to hotel, tak som napísal hotel. No možno by som to potom dal preč. Hej. To mám smeťarské auto, ale takéto auto kreator. Tuto je park, ktorý by išiel do ďalšieho mesta. Mám v pláne si spraviť aj také more, alebo také s plážou. No tam je veľká budúcnosť, takže toto je také predstavenie môjho mesta. Tu je aj ten Lego vlak, hej. No, poď. No, už sa vykolajil chudák. No, nevadí, takže toto je to moje Lego mesto, čo som vám spomínal. No a toto mesto sa volá, kebyže chcete vedieť, Imad. Imad City Centrum. Toto je mesto Imad. Aj keď to je tu niečo britsk, viac City Centrum, to je jedno, volá sa Imad. Ďalšie mesto, ktoré, alebo nejaká taká dedinka, kde by mala byť táto časť, akože záhrada, akože taká viac zelenšie by to malo byť tam. To chcem, aby ste mi písali do komentárov, ako by sa to mesto mohlo volať. A ďalšie mesto, čo tam bude Göteborg. To bude posledné mesto, to bude hneď na opačnej strane stolika. Nebudem tam ukazovať, pretože tam máš ešte bordel. Hej. Ukážem, že tu je ešte krabica, hej. A tu by malo byť to mesto. A tu, kde je to umývadlo, hej, tam by mala ísť doska, taká biela. To ešte potom legom zarobím a tam bude to mesto, o ktorého chcem, alebo tá dedina, aby ste písali do komentárov, ako sa bude volať. Takže toto je to moje Lego mesto. Dúfam, že sa vám to páči. Ak hej, daj like. A takže takto, no. Samozrejme daj aj odber. A toto je moje mesto. A dneska tuto ešte by som chcel dať cestu. Tuto potade to, po toto mesto, po toto hotelo, obchodný dom. A budem mať väčšiu cestu. Možno nejaké autičko by som kúpila, alebo ešte niečo také. A ďalší môj plán by bol, to uvidíte v ďalšom videu. Čaute zatiaľ.